Študovať informatiku na Prírodovedeckej fakulte v Košiciach som sa rozhodol najmä aj vďaka tomu, že mám k tomu vzťah od malička. Štúdium na fakulte je vlastne aj nejaká cesta, ako sa môjmu koníčku venovať aj profesionálne. Na Prírodovedeckú fakultu som sa rozhodol študovať preto, lebo ma informatika baví. Naša fakulta sa pravidelne umiestňuje na prvých miestach v rebríčkoch rôznych hodnotení slovenských fakult a slovenských univerzít. A nie len z hľadiska vedy, ale aj pre študentov si myslím, že naše štúdium je pomerne atraktívne. Štúdium na fakulte ma baví najmä preto, lebo nemusím sedieť za knižkami, ale môžem nejak prakticky pracovať. Najmä keď napíšem nejaké riadky kódu a tie fungujú, tak je to kopec radostí. Naši absolventi sú primárne pripravovaní pre rôzne bankové a finančné inštitúcie a poisťovne, ale uplatňujú sa veľmi dobre aj v iných oblastiach. Majú výhodu, že v Košiciach sa rozmáha združenie IT Valley, ktoré združuje rôzne informatické firmy a rôzne business intelligence firmy a mnohí študenti si nájdu v týchto organizáciách často zamestnanie už počas štúdia. Čo najviac kvitujem na svojej fakulte je spolupráca s firmami, keďže ja ešte som bol študent druhého ročníka a už som mal možnosť okúsiť 3 firmy, konkrétne IBM Slovensko, Vezel Software a Mediwork Solutions SRO. To, že študenti sú schopní a majú možnosť ísť do praxe, do firiem, beriem ako veľkú konkurenčnú výhodu. Naša firma podporuje aktivity prijímania študentov na prax. Sme veľmi radi, ak nám študenti prídu, pomôžu nám s úlohami a sú členmi nášho kolektívu. Praxoval som v spoločnosti IBM Slovensko. Pracoval som na webovej aplikácii, ktorá mala za úlohu spravovať športové turnaje. Pracoval som v IBM v Košiciach ako programátor webovej aplikácie jednej na správu zamestnancov. Na praxi v IBM sa mi najviac páčili hlavne tie nové technológie, s ktorými sa možno na škole nestretneme, ale v praxi sa veľmi často využívajú. Študenti, ktorí pracujú u nás vo firme, sú súčasťou tímov a pracujú na reálnych projektoch pre reálnych zákazníkov. Na praxi som sa naučil pracovať v tíme, naučil som sa, ako fungujú procesy vo firme a to je niečo, čo na škole sa len tak nenaučím. Študenti prinášajú do našej spoločnosti, ako sa tak možno hovorí, že čerstvú krv, fresh blood, s tým, že chceme to, lebo prinášajú nové pohľady, častokrát kreatívny, dynamický prístup k riešeniam rôznych problémov. A naozaj je to potrebné pri živote, myslím si, každej firme, alebo teda vývoji. Nadobudnuté zručnosti, ktoré ja som získala, tak napríklad práca v tíme, v kolektíve, vedieť komunikovať medzi sebou, keď mám nejaký problém, ísť za kolegom, opýtať sa, ako by mi s tým vedel pomôcť, ako by to on riešil. Vďaka praxi vo IBM som dostal možnosť vycestovať do zahraničia a naučiť sa jazyky, naučiť sa niečo nové, ako to funguje tam. Keďže informatika je perspektívny odbor, tak možnosť uplatnenia je nekonečná a môžete sa uplatniť kdekoľvek vo svete.